Dnes ideme konečne trhať ľan. Ahojte, tu je Vladimíra zo Story of Linen. Prihováram sa vás z ďalšieho videa, kde budeme tento raz trhať ľan na balkóne. Ľan dozrel, čo znamená, že je konečne pripravený na trhanie. Ak ste videli moje posledné videá, tak viete, že sme sadili dva druhy ľanu, a to jeden francúzsky a jeden írsky. Zatiaľ, čo z francúzske odrody vykličilo asi iba 6 semienok, írska odroda na druhú stranu bola krásna. A trhanie ľanu začneme práve ňou. Toto je štvrtýkrát, čo ideme trhať ľan vypestovaný na balkóne. Dokopy ale ľan už pestujem 7. rok. Z toho teda prvýkrát to bolo vyslovene iba na záhrade u nás v Babinej. A tento rok som napríklad u nás záhrade nepestovala. Takže toto je jediný ľan, ktorý mám. A potom ešte tých pár šestoniek druhej odrody francúzskeho ľanu. Tento rok som ľan sadial 16. marca. Počasie v Taliansku bolo pre ľan ideálne. Jar bola dlhá, pomaly sa otepľovalo, mali sme veľa sichravých dní a tie naozaj horúce prišli až teraz na konci sezóny. Ako som už spomenula, pestovala som dve odrody, francúzsky a írsky ľan. Francúzsky ľan nevyšiel, vykličil len pár semienok, zrejme kvôli nekvalitným semienkam. Každý rok sa pestovaním ľanu naučím niečo nové a nebolo to inak ani tento rok. Napríklad tento rok som prvýkrát nemusela dávať oporu okolo ľanu, ktorá vždycky slúži na to, aby ľan nepadal. On teraz síce vyzerá byť trošku sám spadnutý, ale to kvôli tomu, že zrovna včera to bola veľká búrka. Ale vlastne vždycky dávam ohrádku, pridám si nejakú fotku, aby ľan nepadal. Čím to bolo, že tento rok som to konečne nemusela spraviť? Ja som ho od úplného malička, v momente, keď som videla, že dve steblá sa cez seba vlastne takto prepletávajú, tak som ich začala rozčesávať. Takže za mňa to bolo jedna vec, rozčesávanie ľanu neustále, aby vlastne každá stonka mala svoj vlastný priestor. A druhá vec, denné zalievanie, ak bolo potrebné, ak nepršalo. To bola ďalšia vec, prečo on vlastne políha veľmi ráda, veľmi často. Ak sú semienka v tobulkách dozreté, tak to hrkajú. Natrhám ľan, keď je žlto-zelený, aby mal jemné vlákno, ale aj dozreté semienka. A ak pestujem rôzne odrody ľanu, každý rok majú u mňa internú súťaž, ktorá bude vyššia. Írsky ľan narástol tento rok do výšky 71 cm. A môžeme začať trhať. Čo je dôležité, ľan sa nikdy nestrihá, ľan sa vždycky iba trhá. Čo znamená, že chytíme. Klasicky sa to nazývalo do hrste, pretože to bolo približne za jednu hrst, teda za to, čo sa vám zmestí do ruky. Takže v podstate môžeme povedať, že toto je moja hrst, ja mám teda moju dlaň menšiu ako normálne ľudia. Takže moje hrste sú aj menšie kvôli tomu. Viete čo, ale potrebujem na to i 2 ruky, nemôžem držať jednou rukou mikrofón. Takže ja vás teda položím na stôl a spravím voiceover. A už trháme írsku odrodu. Chytím teraz alebo za hrast do ruky, jemne zatiahnem a nechám pôdu, aby sama opadala. Keďže som na balkóne a nemôžem nechať zem len tak spadnúť na chodník podo mnou, pomáham pôde aj rukou. Ak by ste sa pýtali, ako dlho vlastne ľan rástol, tento rok mu to trvalo presne 101 dní. V učebniciach nájdete, že by mal rásť 120 dní. Ale po minulom roku viem, že by bol príliš žltý a vlákno tvrdé. Írska odroda je vytrhaná, poďme tam tohto chudačika z Francúzska. Teda, ako som spomínala, z Francúzska môžeme to spočítať, koľko semienok nám zišlo. Zišlo 1, 2, 3, 4, 5, 6 semienok. Wow! Nemyslím si, že to je chybou, reálne si myslím, že to bolo zlé semienkom. A nevskličilo. Čo ale na tomto ľane si môžeme všimnúť, ako funguje všeobecne ľan, siaty. Ak má ľan dostatok svetla, tak sa začne takýmto spôsobom zdola rozvetvovať. Čo vôbec nie je ideálne a nechceme, aby sa to dialo. Preto vlastne ľan sejeme na husto. Alebo relatívne na husto. Kebyže ho sejeme až príliš husto, tak to tiež nie je dobré pre neho a ľan by nebol vtedy dostatočne pevný. Tento druhý ľan z Francúzska som nechala ešte viac dozrieť ako vlastne odrodu z Írska. Pretože ho teda bolo málo a vlastne z každého stebla
vyrastú nám ďalšie tobolky, ktorých sú samozrejme semienka, ktorých môžeme sadiť budúci rok. Takže aj keď síce zišlo iba 6 semienok, tak teoreticky ich vieme znásobiť značným počtom. Môžeme si potom spraviť vlastne nejaký výpočet na základe toho, keď budem otvárať tobolky. No a akože nemáme síce veľa roboty, ale poďme vytrhať aj týchto 6 toboliek. S francúzskou odrodou som nemala veľa práce a všetko bolo hotové za pár minút. Po trhaní ľan nechávam vyschnúť na balkóne. Až po vyschnutí sa môžu oddeliť tobolky. Tým, že francúzsky ľan prerozdeľoval živiny z pôdy len do 6 semienok, ľan narástol až do výšky 89 cm. A teda máme víťaza. A máme vytrhané. Výhoda pestovania na balkóne je aj v tom, že trhne treba oveľa rýchlejšie ako na takej záhrade alebo poli. Ale zase koľko ľanu máte z takej úrody. Pestovanie ľanu ma každý rok učí niečo nové. A ako som spomínala, tento rok bol veľmi zaujímavý v tom, že som sa ľanu skutočne sa snažila venovať. Dala som mu na začiatku čo najviac živín, aké som mohla dať, čo znamená, že som vymenila pôdu v pôvodne kvetináči, kde som aj predtým rok pestovala ľan, tak som sa snažila, aby dostal čerstvú pôdu. Treba povedať, ale že som vymenila iba polovicu pôdy. Viem si predstaviť, že kebyže vymením komplet celú, tak ten ľan je ešte vyšší. Čo sa dá porovnať už iba pri francúzskom a pri írskom ľane, že ten írsky ľan, aj keď vyrástol celý, tak bol nižší stále ako francúzsky. Ale to môže byť spôsobené aj tým, že už iba tým, že tam bolo fakt iba 6 semienok, dostane viac živín, dostane viac vody, dostane viac živín, dostane viac všetkého, pretože nemáš tak veľa ďalších superov, s ktorými by sa musel o tieto živiny deliť. Starostlivosť, že som mu dopriala skutočne to najviac, myslím si. Polievala som ho takmer každý deň, na konci posledný mesiac som ho skutočne polievala každý deň. Na začiatku som ho polievala, myslím si, maximálne ob deň, ak nie každý deň, pretože sme mali veľmi peknú jar, ktorý nebola pomalá, nebola veľké teploty na začiatku prvé 2 mesiace. Až teraz začali byť na konci skutočne veľké teploty. Takže to bolo pre ľan úplne ideálne a skvelé. A samozrejme na záver, ak pestujete ľan aj vy, alebo ste ho pestovali, budem rada, ak mi napíšete aj vy vaše postrehy, čo sa vám osvedčil tento rok, čo vám možno nevyšlo tento rok, pretože aj z mojich skúseností na chybách sa strašne dobre učí. A napríklad pre mňa minulý rok bolo chybou to, že som ľan nechala veľmi, veľmi dlho v pôde a vlastne až tak dlho, že som prišla o asi polovicu semienok, kvôli tomu, že vtáčiky už začali vlastne dozretý ľan, dozreté tobolky napádať. To som tento rok našťastie obišla a vlastne ľan som trhala približne o 10 až 14 dní skôr ako minulý rok. Ďakujem, že ste tu boli so mňou. Vidíme sa na budúce. Myslím si, že tento rok dúfam, tým, že robím tieto videá, tak verím, že sa to podarí. Spravím komplet celý proces opracovania ľanu, takže na budúce sa budeme vidieť pri máčaní ľanu. Inak posledný krát som do krásnom byte. Ale zás budeme mať záhradu. Čau.